Pripravili sme si pre vás výhodnú sadu týchto troch kreatívnych súprav za skvelú cenu. Prvou kreatívnou súpravou v tejto sade je lepenie brmbolcov. Nájdete tu 150 rôznych brmbolcov v dvoch veľkostiach, 4 takéto obrázky, ktoré je potrebné dotvoriť. Deti sa tak naučia rozlišovať farby a veľkosti. Všetko je tu predkreslené, nepotrebujete lepidlo, dáte dole fóliu a deti môžu veselo lepiť. Druhou kreatívnou súpravou je lepenie penových nálepiek. V tejto sade sú 4 rôzne obrázky a 4 alebo teda 5 plátov s penovými nálepkami. Deti sa tak zoznámia s rôznymi tvármi, aj polkruh či ovál, a môžu ich smelo dolepiť podľa toho, ako je to tu zobrazené. Takže zase si zopakujú aj farby, aj veľkosti, aj tvary. A treťou kreatívnou súpravou je takáto mozaika, ktorú je potrebné dolepiť tiež penovými nálepkami. Všetko je tu jasne ukázané, takže deti si zase precvičia farby, tvary, veľkosti. Veríme, že aj tieto 3 kreatívne súpravy prinesú vám domov a vašim deťom veľa zábavy.